Je nikoho. No, berte, poďme hore. Dobrý deň! Dobrý deň! Dobrý. Alasiska, poďme. Šup. Ideme. Dajte Simonku ešte. Chytaj ju. Bajanková! Tu je! Dávaj! Podržte ju. Pekne. Som vedel, že niečo nachystá. Tak. Nie do tváre. Vyšeli sme, neveď. Nastav. A prvá rána pôjde odo mňa. Chovaj na tú vodu. To si to dá na pičo. Hej? Šnípala, čo? Kde má sestru? Počkaj, čak idú už. Verte. Koľko sa tam nachádzalo? Dve? Ešte jedného. Dobrý deň. Dobrý. Ideme. Nie, to bol toho. Zamknuté. Poď nám otvoriť, poď. Ježišmarja! Ema! Zamkla? Nie. Chce sa tvať? Tak áno, však je tam. To je blázen. Kde je Ema? Je to aj tá druhá? Tak, berte aj tú druhú.
Rozumiem. Počúvaj. Dajte tu druhú kalani. Dawaj, plný, dawaj! Zastav, otoč! Áno! Pekná. No tak ja moje vojde. Čo, Julka? Čo? Moje prianie mi bolo rozkazom. Dawaj, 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 dawaj! Zastawi, dawaj, tak do otoku. Není taká studená, Julka! Dawaj do nej! Co sa ti stalo, Julka? Co sa ti stalo? Polecaj chceš dávať! Tak ale ty si nás objednala, tak nech sa ti páči. Dobre! Dobré ráno. Môžeš trochu vypadať. A potom konkuje Markýza, tak usmievať sa. Nie. No. Počkaj, ja som bunda. Ja mám byť aj tak budeš búkať. Čak, ma to menej bolí. Adam, ja. Ja si tam musím chytiť pokoj. Nech si zdravučka. Ďakujem. Čo sa ti stalo? Ale nepomohlo. Ale jak nepoláplo? Čo nepoláplo? Otoč. Ja to nie paga, čo vám dá. Rýchlo. Aby sa nespustila dole. Ja przyjdę na bok. Počkajte, to super krát. Daj. Tak. Výborne. Pod
Otoč! Toto je spolupráca, chlapci! Toto je fantázia! Riadne vyšívať! Dobre. Dobre, bavíme ide. Zdravá, šťastná celý rok. Takže, tuto sa porozprávame trošička. Toto je zamestnankyňa mestského úradu. Celý čas mi pili nervy. Celý čas. Jeden deň mám nárok na toto. Jeden deň nárok. Chalani, dajte sa mimo toho auta. Áno, mimo toho auta. Zavrieť ústa. Nadýchnuť. Rubi, pozor. Rubi, Rubina, dostaneš to. Dám, čo sa dáte zvaliť. Áno! Čerstva! Je to, nech ste zdravá, šťastná celý rok, nech sa vám darí a nech nerobíte to krvá. Ja? Czy to jest... Ty! Preboha nie! Nie tak! Ste zdravá, šťastná celý rok, nech sa darí, nič nerobí. 60? Všetci? Bez ruku. Chłopaki nie są. Proszę! Ja сама на провод, я тут! Ja to nie mam się rozmakli. Nebránime sa. Otoč. Výborňa, vyšívaj poriadne. Áno. No, a ďalší nešíš, čo? Pán trenér, kde máte krvet? Ty sa obuj, však ti bráni. Nie, ty ujdeš. Dívaj, čo tu máš, kde máš proti, dívaj. Technickej. Ale krok si máš najlepšie. Krok si máš najlepšie, nie? Ja še odložené kúpom ešte. Nie môžeš. A Erika nám odkazuje. Hej, Erika odkazuje, že máme vyobrebať aj za Eriku. Čo? Čo ona teraz skôr sa pozoruje, neboj sa, Zdenka skôr za tvojka. Lebo že vrajme ešte inú kuču. Nie, ešte tu je taká divá. Ale ja mi to synu. Určite, Tak neboj môžem sa. to užiť, ja Startuj! Ale Startuj! Plný! Słabe, samozrejme.
podać. Aj Gajriku. Dobre. Suché miesta tu ešte, suché miesta. A ešte krstno chcete zebrať. Dobrá, ale to celé jemnejšie, chlapci, hej? Jak jemnejšie? Ja viem, že sa to musí dať, ale... Ešte tam je niekto? Ja som taký tečen. Ježiš. Dobre, sa ani berte. Iba tu? Čo ja viem? Na cestu. Tam, na cestu to berte. Dobre, poďte, decentne vás musíme. Poďte. Nebojte sa. Veteránky, ideme všetci. Berte ich, chalani, berte ich, dávajte. Hej, štartuj David. Kde je Timo? Ale za to vystrej! A to vôbec pomôže? Neboj sa. Idte mu to chytiť, či sa mu to nepristáva, lebo ja neviem, čo on robí. Dobre, chalani, na dneska sme skončili. Alebo te ďalej. Šéf povedal, že ju! Ešte. Šéf povedal, že ju! Kto vypína? Už nemáte vody. Tisícku máme celú. Ja nie, jak ma obejete, tak sa nebavím s vami. Nebavíte, Ja a sa preto by ste sa nebavím sa s vami. Ja nehoviem, štartuje. Či mám telefon? Telefon? Nemáte. Pod vody. Pokúsi ho kútek. Milan, už nemáte vodu. Ale máme. Ostaň to vytrať. Как chovajte? Dobrý deň. Dobrý deň! Dobrý deň. A kto chce uliať, deň? Kto chce deň uliať? Ja vám dám! Co si máte? Čo utekáte? Hej, vody. Nie je vody! Na ňu, berte ju! Berte ju! A koho? Zabaj ju! Jak ju neberte ju! Neberte ho, keď sa prezlikol, zabaj mu, berte ho! Berte ho! Robí šipte. Poďme, poďme! Poďte! David! David! Ty počkáme. Áno, pek!
Będzie teraz, ty tu tak do tej plaży. Jakie kurczę? Jak jesteś sama? Jak to nastartowanie? No to nastartowane. Nie, mnie nie. Oni się nie obrażają! Oni się nie obrażają! Witaj nogi, nogi, dziewczęta. Ty mu to dzwonisz tam? Nie, daj drugą. Szkoda, zdrawuśka, ale sobie to stać na to. A to studia jest za ciebie. Co ci stało? Nic. Žena je na inak Adam, poď sa z tyłu. Minulý rok to bolo tak, keď som mal podriadeniny po celom tele. Vždycky treba znižiť ďalšou. Práva aj ľava, obidve. Aj ruky mám pomené. Toho si naháňala po potrku. Dobre, niekto vám z krku, nie do ksichtu, prosím. Koľko musíte tohto tu To poprosiť? je nejaká moc dlhá hadica. Je toto pán, je veľmi ťažké to pre to trafiť. Dobre, to nie. Zdravá, šťastná a bezkonečný výrok. Prezrieť sa určite už nejde. A kde máte kolegyňu z minulého roka? Ja neviem, ja netuším. Čo sa ja? Poďte na toho prúdara. Áno, to je ono, tak, to je maminku treba, áno, tak. To nič, popíle druhý. Dobre, nevadí. Výborná robota, ešte raz. Tak, super. Dobrá robota, tak to má byť. Beriem ja sám, hej, to sa obeduje. To je sranda. Ale počkaj, majú psa. Jak to si berie Hafalo? Môžeme? Dobrý. Majte rozum, do koho Kde je idete Zuzka? počúvať? Kde je Zuzka? No asi sa schovala. V dome? Kde je?
Zuzi! No bo jestem tu na nie! Czekaj, matu! Zdrowej ci cała! Będzie twoją ryjaką zrobić! Czekaj, mam słuchać cię! Chyba nie Moście! Po 12 to ma dwojnásobný účinek. Dáva, šťastná celý rok, bez chorób. Z toho to bol nápad? Z toho to bol nápad? Áno, áno. Zdravá, šťastná celý rok. Ďakujem, chlapci, ďakujem. Adam, byś mokry! Co si zaprenykala? Ja mam budu całą mokrą. Ale prosím ťa, vidí, aké je teplo. Budeš do zapárenia chorý. Ahoj. Ahoj. Dobre, V naszej studni, Tereska. Adam, dajcie hadiku!
zalomený. Vlasy! Ešte! Dávaj. Ale tam ešte aj... Máte mobilový? No takto to nie je určite. Dobre, stačí, skočí. Kde ideme? No tak, držte sa na ruky. Chytnite sa. To môžna! Poďte, sa ti to mráčka. Opoď. Pridaj sa taký, ktorý ste pomôcť na tak vidia, že z toho nemám ísť von. Povedz sa to umoknú. Ide autíčko. Na všetkých elektromobilíkach. Mobil, počkaj. Vyjednávame. Pán premiér. Ale odložte si. Ja mám mobil, všetko. Všetko odložte. Aj mobil mám. A dajte. Ešte suchá. Pohodne. Otoč sa. Zdrava a šťastná. Skoro celý rok. Na plavku, ale vlastne čakala ani pre Boha.
David, obetujem sa! Martina, sorry, ja som musel. To sú kamoši. To sú kolegovia, musel som ťa vyťahnuť odtiaľ. Jasné. Haló. David, tak sa kúkaj, nie? Dobre, stačilo. Skoro nechcem ja za ňu teraz. Vanessa nie je dole, môžete nám povedať, kde je? Na ním konci. Ona nie je doma? Nie. Ale máme ďalší, kam môžeme ísť. Nie. Čo sa zbláznili? Autíčko prejde pekne. Matúš? Podrží sa. Čo? Čo robí? Pozor na to zamotané, David. Odmotané. Ty bol ešte tam nejda, poď. Ja by som aj hental. Máš to z hadice. Neboj sa. Vyťahali vodu teraz hore. Akcia! Samuel, dávaj pozor na tým. Berte ho, chlapci, berte ho. Zdravá, šťastná, celý rok, bez chorôb a zo šťastí. Dobrý vypeniač. Na bosov. Nesela. Počkaj, som bola prosím. Dávaj sa poď. Hej, dres boli. Dávaj. Vedí to sa, krúci na auto. Zvidím tu. Slabo udierať, hej? Slabo udierať, ale ani nitka sucha. Nemám to rada, ja sa neviem. Mňa môžete kľudne, ale ja si to sám pamätám. Dá vojnu sa, nie? Ale ani nitka, ani Otáčať sa, no. posledný vlások. A nie, že mi to dáte úplne tak, ako chalani minulý rok. Slavča, daj sa môžeš uhnúť. Daj sa na travu, Slavka. To je jedno, to je teplé. Tak viete, tak si staral by som. Daj som si strašne ten prúd.
Chlapec, a co som? Tak ho Ja som chytni. chcela, ale to mám také hody. Toto už nebude na farmáci koreň. Toto si nezabude, Milojko. Toto si pokašľa.